Takže máme tu pána Talambu, pán Haspra ako asistent a kde máme tretieho? Ešte sa nám tretí stratil. No tak poď, nepovedajte sa Chalani. Raz, dva. Poď. Treba poslúchať kapitána, lebo budeš mať 10 koloček navyše. Máme tu Tarandu, ktorý strelil dnešný jediný gól a máme tu asistenta trénera Haspru. Ja musím ospravedlniť vášho trénera pána Vukušiča, ktorý musel odísť, pretože mu išiel vlak a cirkulovať s malou celkou preč. Takže už sú teraz šťastní vo vlaku a smerujú, neviem, priznám sa kam, ale musel odísť. Ale v každom prípade som rád, že prišiel aspoň teda na túto prvú polhodinku. My sa stále bavíme o tom, aké dôležité je byť šampión a čo je treba všetko spraviť preto, aby ste sa stali šampiónmi. Doteraz sme sa bavili, aká dôležitá je história, aké dôležité je zloženie a teraz sa začíname baviť o tom, naozaj, ako je dôležitá samotná taktika. A možno môžeme príprava na zápas. A moja otázka hneď prvá na vás bude súťažná v rámci súboja o tento pohár, takže otázka teraz na klub MFK Ružomberok je ten, aký je rozdiel medzi tankovým a sudovým pivom. Takže otázka, bojujeme, nie, počúvajte ma dobre. Teraz máme súťaž medzi MFK Ružomberok a pivárňou Korzo. A teraz je otázka pre MFK Ružomberok, aký je rozdiel medzi tankovým a sudovým pivom. Otázka teraz na nich. Ja si myslím, že nemá podmienky, preto je iné. Neviem to tak, úplne. Akože nie? Čo je čestné? Ja? Popravde je čerstvenie, popravde, áno, potom musíme uznať ako správnu odpoveď, je najčerstvejšie pivo v stanku. Pivo v stanku naozaj chutí ako keby priamo uvarené z pivovaru a teraz naozaj musíme vášmu kapitánovi zagratulovať, pretože naozaj to je správne. MFK Ružomberok získala tretí bod z dvoch a naozaj je to tak, že pivo v tankoch je priamo načapované z toho tanku a na jeho tlak von nie je používaný žiadny plyn, ale je tlačený naozaj tlakom v špeciálnych vakoch, takže neprichádza ku žiadnemu kontaktu s plynom z CO2 a naozaj pivo je akoby čerstvejšie a chutí naozaj ako z pivovaru. No, v tomto okamžiku by sme mohli dať teda otázku ešte na otázku na piváreň Korzo. A moja otázka teda v rámci súboja o tento krásny pohár. Kto je lepšie? Kto je lepšie? Kto je lepšie? Kto? Kto? Ružomberok a pivárňou Korzo a otázka moja na piváreň Korzo je, to teraz bojujeme o tretí bod. V tom roku získalo mužstvo MFK Ružomberok titul v rámci slovenského pohára a akým výsledkom skončil ten pohár, ten zápas samotný. Nikto sa nehlási. Tam vzadu máme jedného hlásu. Počkaj, on to ináč hlasov skoro. 1-0!
Takže bavíme sa o tom, že v ktorom roku získalo MFK Ružomberok. Takže otázka je teraz, že v ktorom roku získal MFK Ružomberok titul získal slovenský pohár, akým výsledkom skončil ten zápas. Takže na čo to vás tu všetci spolu, ináč nesúťažíme o tričko, teraz súťažíme o pohár. Sezóna 2005-2006 po zápase 0-0 Trnava dostala červenú, poslednú penáltu v rozhodujúcom zápase dal Nezmar Jano. Je to tak, v tom roku, v ktorom si mimochodom oslavovali storočnicu futbalu, ktorý získali ešte aj titul slovenského šampióna. Takže naozaj za správnu odpoveď na túto otázku získala FAP Korzo. Tretí bod a stav je vyrovnaný 3-3. Ja teda musím povedať za seba, že teda na tom zápase som bol, aj keď som sa na vás z druhej strany. A priznám sa, že to bolo veľmi nešťastné naozaj, pretože to 0-0 pre nás bol